Počuli ste o gaslightingu? Gaslighting je forma manipulácie vo vzťahoch. Veľmi dlho som chcela urobiť toto video, lebo ho považujem za dôležité, aj keď očividne nebudem schopná veľa toho pokryť v jednom videu, ale chcem vám čo to o tom povedať, lebo všimla som si, že toho veľa nie je. Áno, a informácie sú samozrejme základom toho, aby sme sa vedeli pohnúť ďalej. Manipulácia ako taká je pochopiteľne vo vzťahoch rozšírená, ale pochopiteľne je odsúdenia hodná. Gaslighting je jedna z jej foriem a ja by som dnes chcela hovoriť práve o ňom. Ahojte, volám sa Bea a som z webu naplnenývzťah.sk. Ak ste tu noví a páči sa vám obsah týchto videí, tak budem rada, ak sa prihlásite na odber a zapnete si notifikácie, aby ste nezmeškali každé ďalšie video, ktoré vydám. Tak, a poďme na ten gaslighting. Ja tu mám pripravenú krátku definíciu zo slovníka, čo to vlastne ten gaslighting je. Lebo pojem je to anglický, nevedela som, ako to preložiť, nikde som to ani nevidela v tých psychologických príručkách, ako sa to po slovensky prekladá. Čiže prišla som k záveru, že asi sa to neprekladá. Možno aj preto to nie je tak známe, ale povedzme si, čo to teda je. Gaslighting je forma psychickej manipulácie, ktorou sa páchateľ, alebo teda druhá osoba, snaží zasiať pochybnosti do nás, v dôsledku ktorých potom manipulovaná osoba spochybňuje vlastnú pamäť, vnímanie reality a napokon aj zdravý rozum. Nie je to hrozne, že? Takto. Podstatou tohto gaslightingu je presne to, že tu dochádza k manipulácii reality. Preto vlastne je táto forma manipulácie taká častá vo vzťahoch, pretože tam sme s niekým, s kým sme vlastne dennodenne a špeciálne ohrozené sú tie ženy, ktoré sú vo vzťahu s niekým, kto ich manipuluje a sú vo vzťahu s takýmto človekom roky. Pretože podstata práve tejto formy manipulácie je v tom, že jednoducho ten druhý človek sa snaží nejakým spôsobom obracať všetko proti nám, áno? A v podstate v jednom bode si my môžeme absolútne prestať veriť, stratiť sebahodnotu, stratiť sebavedomie a v podstate naozaj začať pochybovať o svojom zdravom úsudku, áno? Pretože vlastne toto je taká forma manipulácie, kedy ten človek v podstate používa také nejaké podprahové alebo také, by som povedala, také jemné nuancy v tej komunikácii, ktoré ale spochybňujú úplne všetko. Problémom je, keď sa vlastne žena zasekne vo vzťahu s takýmto typom manipulátora, pretože hovorím, ako roky plynú alebo aj mesiace a my sme s niekým takýmto, tak on všetko obratne, ako on manipuluje realitu, tak jednoducho všetko otáča na nás a my začneme pochybovať nie o ňom, ale o sebe. Áno, to je mimochodom samozrejme podstata o všetkých tých manipulácií. Čiže manipulátorovi, ako každému manipulátorovi, ide samozrejme o to, aby nás mal pod kontrolou, aby dosiahol od nás to, čo chce. A pozor, milé dámy, ľudia, ktorí majú sklony manipulovať už akoukoľvek formou, presne vedia si vytipovať prirodzene osoby. Ak ste osoba, ktorá je empatická, citlivá, tak prirodzene hľadáte v druhom človeku to dobré. Áno. A títo ľudia to vedia teda veľmi pekne zneužiť. Ja vám poviem, ja mám s manipuláciou v akejkoľvek forme dlhoročné, mnohoročné skúsenosti, takže mám k tomu čo povedať a preto ma to naozaj ťahá aj k robeniu takýchto videí. Ja by som možno na záver videa chcela povedať, ako sa vlastne brániť proti manipulácii, ale to poviem až na záver. Teraz by som vám chcela dať možno také
aby ste vôbec vnímali, ako to môže vyzerať v praxi, keď sa bavíte s partnerom, alebo samozrejme tento gaslighting môže na vás používať ktokoľvek. Ako to vlastne vyzerá? Áno, čo vám ten človek hovorí, hej? Takže mám tu pripravených pár príkladov. Napríklad, to sa ti len zdá. Áno? Čiže zase spochybňovanie reality, že vám sa niečo len zdalo. Alebo napríklad, si príliš precitlivá, všetko veľmi prežívaš. Áno? Čiže zase spochybňovanie vašich pocitov. Ďalej, to sa nestalo, nepovedal som to. Áno? Čiže takéto, to je veľmi bežná taktika akéhokoľvek manipulátora, že hovorí, že on niečo nepovedal, tak to sa to nestalo. Pritom preukázateľne sa to tak stalo, ale jednoducho on nemá žiadny problém to poprieť a ešte z vás v úvodzovkách robiť blázna. Ďalšia vec. Vymýšľaš si to, alebo nevymýšľaj si. Áno, toto sú takisto také slovné spojenia, ktoré táto forma manipulácie obsahuje. Si tak trochu paranoidná, nezdá sa? Robíš z komára somára ako vždy. Hovoríš samé výmysly, hovoríš samé nezmysly. To sa nikdy nestalo. Čiže vidíte, všetko to má ale toho spoločného menovateľa, kedy dochádza naozaj k spochybňovaniu vašej reality. Áno, niečo sa nejak stane, napríklad máte na to aj dôkazy, ale ten človek vám jednoducho do očí povie, že ale to sa nikdy nestalo. Áno. Viete, toto sú veľmi také prefíkané veci a toto sú veľmi prefíkaní ľudia, preto je veľmi zložité, ak sa s takýmto človekom zasekneme nadlho, alebo keď je to napríklad náš rodič, že dobre, ďalej, bol to len vtip, neber to tak vážne, nerob zo seba obeť, prečo by ti mal niekto veriť, si iba hysterická. Ďalšia vec. Ešte pozriem, čo som tu také mala. Áno, uvedomuješ si, že to, čo hovoríš, je trošku šialené, alebo si šialená prípadne, hej? No, čo s tým, že neexistuje jednoduchá rada, ako v podstate naložiť s týmto gaslightingom, lebo viete, na manipuláciách sú založené súdne spory pri rozvodových konaniach, áno. Proste to sú veľmi ťažké veci, kde samozrejme jediná rada je nikdy vlastne do svojho života takéhoto človeka nepúšťať, či už kamarátku, či partnera, áno. Ono, tie varovné signály, ktoré sme schopné zachytiť možno už v začiatkoch, je práve to, že nám niečo nesedí. Áno? A ja vždy hovorím, že nie sme hlúpe, keď nám niečo alebo niekto nesedí. Nie sme hlúpe. Áno? Treba naozaj vždycky vnímať tie svoje pocity a naozaj tie vaše pocity sú platné. Áno. Pozor na to, čo keď je to len vaša intuícia, ktorá vám hovorí, že pozor, pozor, nezaplietaj sa s ním. Pointa je taká, najlepšie je s takýmto človekom si ani nezačať, pretože, a to vidím často, je veľmi ťažké sa potom z takýchto vzťahov vymaniť. A to hlavne preto, že žena, keď nejakým spôsobom dlho alebo dlhodobo zostáva v takomto vzťahu, tak ona jednoducho prestane si veriť a začne pochybovať naozaj o sebe, o svojom zdravom rozume, jednoducho o svojich pocitoch, áno. Čiže ona sa absolútne je vnútorne rozsekaná a to teda samozrejme vďaka tomu partnerovi, ktorý z nej naozaj sa snažil robiť celé tie roky blázna. Áno. Takže je to ťažké sa vymaniť od takéhoto človeka, ale nie je to nemožné. Áno. Vždycky je dobré mať nejakú osobu nezávislú, nezaujatú, ktorá vie objektívne posúdiť, kde je problém. Áno. Viete, aj na mňa sa obracajú ženy,
ktoré sú podúpané, ktoré majú sebavedomie pošliapané, ktoré si to dobre uvedomujú, že sa zaplietli s niekým, s kým už možno 10 rokov dozadu byť nemali, ale jednoducho takto to je. Vždycky sa dá akýkoľvek nezdravý a toxický vzťah opustiť. Áno. Zdravý vzťah naozaj nie je o tom, aby niekto spochybňoval nás, naše vedomosti, naše pocity, áno, naše prežívanie, aby z nás naozaj robil človeka, ktorý proste nie je v poriadku, hej. Na tom nie je nič zdravé. Je dobré, čo sa napríklad mne osvedčilo, ono je to naozaj toho veľa, ale napríklad, keď viete už o niekom, že je manipulátor, tak je dobré, a napríklad musíte s ním prichádzať do styku, lebo napríklad je to niekto z vašej rodiny, tak je vždycky dobré byť samozrejme ostražitý, byť prítomný, keď sa vedie dialog s manipulátorom, pretože tento človek to už má akoby na autopilota, kedy vlastne tieto taktiky skúša stále. A špeciálne, ak bol zvyknutý vás manipulovať dlhodobo, tak pochopiteľne to bude skúšať stále, pretože proste takto medzi vami je. To je dynamika vášho vzťahu. Ale je vždycky dobré nedať sa zaťahovať do v podstate čohokoľvek s manipulátorom. Existuje aj jedna skvelá kniha ohľadne manipulácií. Ja ju dám vlastne aj do popisku pod toto video. Myslím, že sa dá aj zdarma stiahnuť. A táto kniha je dobrá v tom, že ponúka naozaj praktické riešenia situácii, áno. Napríklad vždycky je dobré povedať manipulátorovi, že a to je iba tvoj názor, áno, to je tvoj názor, všetci máme svoje názory, áno, čiže vlastne takto akože to tak odpinkávate, čiže je naozaj dobré vystupovať vo vzťahu k tomu manipulátorovi tak, že jeho názor je iba jeden z tisíc, áno. Jeho názor nie je pravda, pretože každý má iný názor a je to v poriadku. Čiže vlastne dať sa do takého módu, ktorý je v podstate taký akoby lahostajný, hej, taký lahostajný, tak by som povedala. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, že ste sledovali toto video. Som tu pre vás aj na tarotové výklady, veď to mnohé veľmi dobre viete, rovnako poskytujem vzťahové konzultácie. Všetko potrebné nájdete v popisku pod týmto videom. Rovnako tam nájdete aj link na môj web naplnenývzťah.sk a ja sa teda budem už čoskoro tešiť pri ďalších videách. Ahojte.